program. Dokážeme sa v tom vyznať, lebo máme ich na jednej ploche. Tí, ktorí si myslia, že deti dostali do rúk iba hračku, ktorá ich rozptýli, budú asi sklamaní. Deti totiž presne vedia, na čo im tablety budú slúžiť. Toto vôbec nemáme na hranie, ale máme to na učenie. Klavesy, vždy vám zasvietí klaves, ktorú máme robiť, dobre?